Ahojte všetci, vítam vás u nového videa. Tak, teraz to bude unboxing pyrotechniky. Konečne mi dorazila pyrotechnika. Takže idem odbalovať. Som chcel natočiť dneska aj odpal, ale celý deň nám prší tu. Takže nič toho nebude, keď zajtra nebude pršať, tak natočím. A keď nebude pršať, tá... Či keď bude pršať, tá nenatočím. Tá natočím až na týždeň, keď bude pršať aj zajtra. Takže, no. Ale opäť, jak každý rok, nebudem rozprávať ani ukazovať sa pri odpalovaní, pretože to mi YouTube vždy maže. Unboxing by mi nemal vymazať. Takže, tak. No, tak. Moja pyrotechnika toho roku bude mať hodnotu 100 eur. Teraz to je za 50 zatiaľ, pretože zatiaľ sú len petardy a potom v decembri za ďalších 50 eur objednám ohňostroje. Tak, ja to už nebudem zdržiavať a ideme na video. No, ideme si to odbaliť. Každý rok len také petardy kupujem, čo som ešte v živote nemal. Tak, konečne sa mi podarilo dole dať ten papier. Teraz tie pásky tu. Tak, ešte tu, joj, koľko papierov tu je. Ešte tu mám TNT, tieto, z minulého roka, toľko kusy mi zostali. A ešte aj jednu mini dumbumku mám, ale tu nemám teraz pri sebe. Takže, no, vám ju nemôžem ukázať, ale aj tieto mi ešte zostali z minulého roka. Takže aj tieto mám. No. Takže, máme tu takéto boom petardy, 4 kusy v balení, kde by som mal mať 3 balíky, kde by som mal mať, takže dokopy 12 kusy by som mal mať. Tak. Ďalšie tu sú tieto piraty, 50 kusové, 100 kusové mali vypredané, tak som zobral 4 balíky 50 kusové, bo tie 100 kusové boli vypredané. To sú jediné petardy, čo každý rok si kupujem, ostatné sú nové, čo som ešte nemal. Takže, tu mám petardy Pluton, tu sú. Neviem, koľko to je kusov balení, už som zabudol, bo som čítal, keď som objednával, ale zabudol som, koľko kusov to je v balení. Tu je Nitrox, petardy Nitrox. Tak, a tu sú tieto za 11,50, tie najdrahšie, tie som veľmi zvedavý, čo to bude, keď budem odpalovať. Za 11,50, 10 kusy. 10 kusy tieto trueno špeciál. Tak, potom tu sú petardy Adrenaline.
tieto, tie som tiež v živote nemal, ani teplotón, ani nitrox som ešte nemal. Potom tu sú ďalšie dva balíky, tie boom petardy, čo som hovoril, že mám tri balíky. Tak. Potom petardy Big Bang. Tieto petardy Big Bang. Tak. A petardy La Bomba. Tie som už videl, ale ešte som ich nemal. Ešte som ich ja nemal. Tak, potom tu máme petardy PP3. Takéto petardy. Tu. To som zvedavý tiež, čo to bude za petarda. A nejaké... A tu máme nejaké nové dumbumky. Tohto ročné, novinka 2022, tam bolo napísané. Nejaké nové dumbum, takže tie som tiež veľmi zvedavý, čo to budú za dumbumky. Toto je zatiaľ... Toto je zatiaľ moja pyrotechnika za 50 eur. Potom v decembri ešte objednám ohňostroje, takže bude ďalší unbox. Toto tu sa mi nejak vyvratilo. Tak. A som povedal, že ak nebude pršať, tak zajtra natočím ten odpal. A ak bude pršať, tak až na týždeň natočím. Takže máte sa toho roku na čo tešiť. Toho roku je oveľa viacej pyrotechniky. Tak to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like a odber. Ja sa s vami lúčim, tak čus.